Žijeme na takom mieste, aké si vytvoríme. V tomto duchu v pondelok odštartoval Bratislavský týždeň dobrovoľníctva. Jeho záber je naozaj široký. Dobrovoľníci dnes navštívili základnú školu v Rači, aby deťom ukázali, že veda a technika vôbec nemusia byť nudné. Jednou z organizácií, ktoré sa zapojili do dobrovoľníckeho týždňa v Bratislave, je aj Asociácia pre mládež, vedu a techniku. Dobrovoľníci občianskeho združenia zavítali na základnú školu Hubeného v Rači, kde sa postarali o popularizáciu vedy a techniky medzi deťmi. Pre deti zo základnej školy sme si pripravili niekoľko netradičných pokusov, experimentov, ktoré si môžu spraviť aj doma pomocou voľne dostupných potravín alebo materiálov. A medzi mladými deťmi chceme vzbudiť záujem o vedu a techniku, preto im takýmto hravým spôsobom prezentujeme rôzne pokusy, javy z oblasti prírodných alebo technických vied. Učila som ich, ako sa robí lávová lampa, čo sme vlastne do pohárika plastového dali vodu, potom som tam dala potravinárske farbivo, aby sa to tak zafarbilo, a potom som tam dala olej a olej vlastne vystúpil na povrch a keď sme tam pridali šumienku, tak oxid uhličitý sa vyprchal a vlastne vyznikla taká lávová lampa. Teraz sme pri druhom stránku a zistili sme, že jak sa napríklad vyrába tá lávová lampa. Čo ťa tu tak dnes ešte zaujalo? Asi tá, čo sme robili tú zubnú pastu pre slony. Bratislavský týždeň dobrovoľníctva potrvá v celom kraji do 3. októbra. Vyvrcholí trhom dobrovoľníctva v Starej Tržnici, kde bude aj diskusia o spolupráci aktivistov a samosprávy.